Ty na samý vrati aj pri rovno. Máme teraz zónu, lebo tých siedmi, čo som vlastne išiel na miesto, akože tú jednu jazdu, s nimi teraz, tak oni meškali, oni mali prísť na pozvanú jazdu. Mali 5 každom rastne 6 ľudí, lenže oni neprišli, oni prišli o 3 čtvrte na jednu a o jednej už mali prísť ďalší 4 rastne. Ste mali ísť, keď meškali, tak? No, keby je to na mne, tak by som sa na nej vykašľovať. No by to len slaví v kolóne. Ale asi z druhej strany je. Padla dáme tiež tu na, potom. No počkaj, to je... Nedá sa ešte jedno, ja som sa mi bude ich slíp. Keď majú zásob, mám 4 na 5, na 5 posádok. Keby si vieš ešte 6, tak to... Však to rýchlo už robíme. Vybratenie rýchlo. Čo oni pokým sa pohľadne, kaj? Počeši moc pravdem tak, že ako ostane, ja to všetko starím do týchto prvých, dobre? Ja to pôjdem na vám a už mi nám to budú, čo to nebude. Dobre, teda padla tu na kvam. To asi k vám, nie? Táto nahrávace. Čo môžete, áno.